Pripravený na vojnu? Áno, seržant! Chcem počuť, ako ste to tam rozpofrovali, keď sa vrátite. Rex, ahoj, krásavec. Viem, že je to naprd, ale sme v tom spolu, áno? Skutočný príbeh o tom... Lidiova, idete! ...aké silné je výnimočné priateľstvo. Rex! Nie, nie, nie! Megan a Rex, 18. apríla na Jojke.